Ahojte, vítajte pri ďalšej gitarovej lekcii a verím, že ste spoznali skladbu, ktorou sa dnes budeme zaoberať. Áno, je to Tublatanka, je to skladba Láska, drž ma nad hladinou. Špecifikom tejto lekcie bude to, že vám ukážem všetky časti tejto skladby, pretože si myslím, že sú všetky veľmi zaujímavé a na slovenské pomery veľmi, veľmi nápadité. Ale to o tom viacej potom v samotnej lekcii. Čiže máte sa na čo tešiť a ak sa vám táto skladba páči, tak sa naučíte komplet celú, aká je. Takže dáme si to s približením, aby tie jednotlivé akordy bolo jasne vidno na hmatníku, že čo robím, kedy a ako. A poďme na to. Tak sa poďme pozrieť, ako sa hrá najprv sloha skladby Láska, drž ma nad hladinou. Začíname tu v 10. polohe akordom D-mol, čiže mám 12 na D-čku, 10, 10, 10 na G-čku, H-čku a tenkom E-čku. A vybrnkávanie bude veľmi jednoduché, stále pôjdeme D, G, H, E. Čiže idem dole, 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 hore. Čiže to je prvý akord, druhý akord je 11, 10, 10, 12. Tretí akord je 10, 10, 10, 13. Ak niekto viete, ako sa hrá Stairway to Heaven, tak toto sú rovnaké 3 akordy. Tretí akord. Čiže to je vlastne G dur a začíname, máme 9, 7, 8, 10. Pokračujeme B durom. Takže mám číslo 8, 7, 6, 6. Celé to posuniem dozadu, A-dur. A naspäť na D-mol. D-mol 7, čiže 10, 10, 10, 10. Takýto akord, čiže máme 8, 10, 8, 8, čiže to bude B, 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 6, B, 6, 9 a posledný akord A dur v tvare D, čiže 7, 9, 10, 9. Tuto si všimnite, že tým prsteníkom robím bare. Takže toto je prvá časť slohy, poďme si to ešte raz pomaličky prejsť. Prvú časť slohy a druhá časť slohy začína znova rovnako, len bude mať iné pokračovanie. Takže opäť D-mol. Prvé tri akordy rovnaké. Do G-duru. B-dur. A teraz nejde A-dur, ale pôjde F-dur. Čiže máme 7, 5, 6, 7. G-dur, čiže 5, 4, 3, 3 a A-dur lomeno E na konci, čiže začínam hrubé E-čko, prázdne a 2, 2, 2 na D, G, H. Ak počujete tieto rezonancie, tak to je luster. Tuto v miestnosti. Dobre. Takže druhá časť slohy. Teraz prichádza taký
taký predrefrén to nazvíme. Zahrám vám ho najprv pomaly. Takže ideme. Začíname ako dom démov. Opäť to vybrnkávanie pôjdu len, vlastne pôjde stále, že dole, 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 hore, len už sa budú niekedy meniť aj struny, tak to vás upozorním. Ale zatiaľ ideme to isté, čiže D, G, T, G, H, E. Teraz pustím ukazovák z toho Ečka a chytím a prsteníkom tretí prážec na A strune a zahrám A, G, H, E. Pustím tieto dva prsty, čiže prostredník, prstenník. Ukazovákom chytím prvý prážec na A strune. Hrám A, D, G, H. Maliček nechám, kde je. Ukazovák púšťam. Prstenníkom chytám tretí prážec na E strune, čiže G dur. Hrám E, D, G, H. Teraz prichádza taký zaujímavý tvar akordu A7. Neviem, ako to je vidno, tak to je to lepšie. Čiže držím 5. prážec na G strune a 2. prážec na... Pardon, áno, nie. 5. prážec na D strune a 2. prážec na Gčku a Hčku. A hrám od prázdneho Ačka A, D, G, H. Čiže to je A7. G7, čiže tretí prážec na Ečku, tretí prážec na Dčku držím a pridávam k tomu prázdne Gčko a Hčko. Teraz prichádza akord F7, niekoľko možností ako ho chytiť, napríklad takto, čiže ako F dur len púšťam malíček odtiaľ, alebo ja som zvyknutý väčšinou, lebo lepšie chytím tú D strunu, čiže ja palcom držím prvý prážec na Ečku, čiže mám 1 E, 1 D, 2 G a 1 H. A posledný akord je A7. Druhý pražec D, druhý pražec H. 0, 2, 0, 2. A to je celý predrefrén. Tak skúsme si to pomaličky spolu zahrať. 3, 4. No a posledná časť, ktorá nám zostáva, je refrén. A ten je veľmi, veľmi zaujímavý a nikdy, keď som tú skladbu počúval, som si neuvedomil vlastne, čo tam je zahraté a ako to je vymyslené. Ale ak správne počujem v nahrávke, tak akordovo v princípe to je len D-mol, B-dur, C, D-mol, B, C, A. Ale je to zahraté tak, že sú tam využívané akordy na viac menej na posledných troch strunách a stále vlastne sa hrá prázdne Dčko k tomu. Napriek tomu, že basa chodí po basových tónoch tých jednotlivých akordov, ako tam idú, tak gitara ide stále prázdne D. Takže pôjdeme akordy najprv. D-mol, to poznáme. B-dur s Dčkom. Čiže mám 1 na Ečku, 3 na Hčku a Gčku. C-dur, iba prvý pražec na Hčku držím. A opäť D-mol. Takže začíname D-mol a vybrnkávanie pôjde Dčko a potom E, H, G. D-mol, B-dur. C-dur,
D-mol. Opäť B-dur. Tentokrát C-dur posunutý vlastne B-dur o dva prašte vyššie. A prichádza A-dur alebo A-sus. A tu idem A, H, G, D. Prikladám maliček na tretí pražec H struny. Zahrám H, G, E, H. Čo dokopy. Dobre, čiže to bola prvá časť refrénu. Druhá časť je akordovo rovnaká, len niektoré z tých tvarov sú posunuté. Takže začíname opäť D-mol, B-dur, C-dur teraz tu a D-mol tu. Čiže 0, 5, 6, 7. A za tým prichádza opäť B-dur, C-dur a A-dur. Čiže akordovo stále to je D-mol, B, C, D-mol, B, C, A. Hej, akorát D-mol je už posunutý tu. A potom, akoby záver refrénu, alebo tretia časť, ideme B-dur, C-dur, D-mol dvakrát, B, C, Ačko na konci. A idem A, H, G, D, A. Dobre, tak poďme si zahrať celý ten refrén pomaly, aby vám bolo jasné, ako to vlastne ide za sebou. Ale aby ste si trošku upratali, tak teraz na obrazovke vidíte aj zápis toho, ako vlastne tie akordy idú, aby to nebolo také chaotické. Takže počas toho, ako budem hrať, nechám túto obrazovku tak, aby ste ju videli, a keď pôjdeme druhýkrát, tak zase dám záber na gitaru. Tak poďme si teraz ten refrén zahrať pomaly spolu. 3, 4, D-mol, B, C, D-mol, B, C, A, D-mol, B, C, D-mol, B, C, A, B, C, D-mol, B, C, A. Tak a teraz to isté s tým, že sa môžete dívať na gitaru. 3, 4. Tak, a to je celá skladba Láska, drž ma nad hladinou. Dúfam, že v tom priblížení to bolo jasné. Ľudia mi často vyčítajú, že keď mám prsty na gitare, tak nie je vidno vlastne, aký akord držím. Snažil som sa čo najviac vám uhnúť, tak aby ste videli jednotlivé akordy, a preto vám aj
aj hovorím tie čísla, ako tie akordy vyzerajú, tak dúfam, že to bolo z tej lekcie jasné. Keby nie, tak kľudne nechajte komentár a dovysvetlím. Ak sa vám lekcia páčila, ako vždy, dajte jej like, prihláste sa na odber videí a vidíme sa už čoskoro pri ďalšej lekcii. Majte sa pekne. Čaute.